Ahoj. Ahoj. Máš rada pečenie? Tak ja rada pečiem, ale ten bordel v kuchyni to radšej nepečiem. Ja ti dám takto ochutnať. Je vlastne kukíska, ochutnáš a možno pre teba máme riešenie. Wow. Tak No ideš môžem na to? teda, idem No. na to. A ja chcem vedieť takéto kukísky, nikdy v živote sa mi to nepodarilo, môžem ti povedať, keď som to akože išla robiť. Dobre, a sleduješ papinky? Tak nám to ukáž. Sledujem, jasné. Wow, super. No, toto je náš nový produkt, Papinky Cookies Kit pre lenivé Wow. gazdinky. Pridáš tam Dobre, no. mlieko, maslo a vajíčka a vlastne si to doma upečeš a nebudeš mať špinavú kuchyňu, lebo to máš všetko nachystané. To vážne? Naozaj. A budú takéto krásne. Budú takéto krásne, súprové a budeš mať ešte aj čistú kuchyňu. Tak to berem, to berem. Tak potom mi daj vedieť, ako ti to vyšlo. Ďakujem, určite to vyskúšam, ďakujem. Takže ak aj vy ste lenivá gazdinka a nechcete mať doma špinavú kuchyňu, tak Papinky Lazy Kitty to istia.